Nikdy som si nemyslela, že celý môj život, celých 10 rokov snov sa zmestí do jedného cestovného kufru. Do toho istého kufru, s ktorým sme utekali pred vojnou. Mama ho nezbalila na dovolenku. Zbalila doň mňa a aby si bola istá, že už nikdy neprehovorím, zaliala ma betónom. Kým ste ma hľadali v parkoch, ja som sa stala súčasťou podlahy. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Darina. Mala som len 10 rokov. Pre susedov som bola to dievčatko z 9. poschodia, čo krmí túlavé mačky a vždy sa slušne pozdraví. Ten malý anielik s veľkými očami. Ale nikto z nich, naozaj nikto, nevidel, čo sa dialo za našimi dverami, keď sa zavreli. Všetko sa to zmenilo na jeseň roku 2023. Vojna na Ukrajine. Tá nám vzala pokoj dávno predtým. Nevlastný otec bojoval na fronte. Vrátil sa zranený a ostal na rehabilitácii v Dnepri. A my? Mama Irina nás zbalila. Mňa, moju staršiu sestru a malého brata. A odviezla nás ďaleko od domova, v Sumskej oblasti. Skončili sme tu. Nový domov. Obyčajný panelák v okrese Saksagan. Mama chcela, aby sme vyzerali ako normálna rodina. Navonok sme boli čistí, upravení. Hneď nás prihlásila do školy číslo 74. Vyzeralo to ako nový začiatok. Ale mama, ona bola iná. Susedia si to rýchlo všimli. Bola tichá, uzavretá. Nikdy nikoho nezdravila, s nikým sa nechcela priateliť. Jej svet bol zamknutý na 1000 západov. Iba keď išlo o odpadky na chodbe, vtedy sa v nej prebudzal hnev. Kričala, robila scény a bola agresívna. Ľudia ju videli zúrivú kvôli špíne na zemi, ale nevideli to, že ešte o mnoho niečo horšie sa hromadilo v našich životoch. Mama mala aj svoje tajomstvo. Malú záhradku za mestom, s kôlňou. Tam bola zrazu iná, pracovitá, zdvorila, susedom v záhradkárskej osade nosila vodu, pýtala si sadenice, hovorila o otcovi, o hrdinovi z vojny, ale o nás, o mne, tam mlčala. Nehovorila vôbec nič, ako by som ani neexistovala. Ja som sa snažila byť naozaj dobrá, naozaj. V škole som si robila úlohy, ktoré ma bavili. A vonku, tam som mala svojich jediných skutočných priateľov. Mačky boli rovnako stratené ako ja vo svojom vnútri. Nemali domov, tak som im nosila vodu a jedlo a stavala som im rôzne krabice, aby mali kde bývať. Susedia ma volali anielikom. Vraveli, že som veľmi dobré dievča. Ale potom sa tá maska začala trhať. Už som to viac nevedela dusiť v sebe. Susedia začali počuť krik. Hádky spoza našich dverí. Videli ma tam stáť na chodbe pred bytom. A ja som plakala. Už som nebola len takéto tiché dievčatko. Bola som dieťa, ktoré kričalo o pomoc. Hovorila som im to. Povedala som to nahlas, že ma mama nemá rada, že mi ubližuje. Stála som tam a slzy mi tiekli po tvári. Prosila som o kúsok lásky, ale nikto netušil, že ten pláč bol možno posledná nádej na moju záchranu. Susedia si mysleli, že je to len bežný krík, že som si len neustlala posteľ, alebo že som niečo vyviedla. Nikto nechcel vidieť, že tie hádky neboli o škole, alebo o nejakých malichernostiach. Boli o tom, že som sa doma necítila milovaná. Nikto nezasiahol, nikto nezavolal pomoc. Až kým nebolo už neskoro. Krátko predtým som sa ale pokúsila to ukončiť sama. Predávkovala som sa liekmi a skončila som v nemocnici. Bola to moja najväčšia červená vlajka, môj najhlasnejší výkrik o pomoc. A lekári?
Zapísali to ako nekontrolované užívanie liekov. Žiadny pokus o samovraždu, žiadna sociálka, nič. Poslali ma na psychiatriu, preliečili a vrátili späť do toho istého prostredia. Nechcela som sa vrátiť domov. Zvažovala som útek, ale kam utečie 10-ročné dievča? Navyše, babička odviezla moju sestru a brata preč. Takže v tom byte som zostala len ja a moja mama. 15. jún. To bol ten osudný deň. Všetko sa to začalo kvôli hlúposti. Kvôli tabletu. Hrala som sa. Chcela som utiecť do virtuálneho sveta a nepočúvala som mamu. Nastala hádka a krik. Potom mama ma sotila. Spadla som a udrela som si hlavu. A zrazu len tma, ticho. Prestala som dýchať. Mama, ona neplakala. Nezavolala záchranku. Nezavolala ani políciu. Jej prvá myšlienka nebola, že zachránte moje dieťa. Jej prvá a posledná myšlienka bolo, musím sa jej zbaviť. Vzala ten veľký cestovný kufor, s ktorým sme sa prisťahovali. A mňa, svoje vlastné dieťa, doň napchala. Naložila ma do auta a odviezla na tú jej chatu. Nikto si nič nevšimol, všetko prebehlo potichu. V súteréne záhradného domčeka vykopala jamu. Ale nestačilo jej len ma zakopať. Chcela sa asi uistiť, že odtiaľ neutečiem, alebo že ma nikto nenájde. Nahádzala na mňa rôzne dlaždice a potom zaliala betónom. Ako by som len bola nejaký stavebný odpad. Bola som jej dieťa. A potom, keď skončila túto špinavú prácu, keď si utrela ruky od cementu a hliny, vyšla hore na záhradu. A viete, čo robila? Začala sadiť paradajky. Videli ju, unavenú, spotenú, celú špinavú. Mysleli si, aká pracovitá žena, ako sa stará o svoju úrodu. Netušili, že tá únava nie je zo záhradkarčenia. Bola unavená z toho, ako ma pochovávala. Bolo to len krytie, divadlo pre susedov, aby všetko vyzeralo normálne. Zasadila paradajky, nasadla do auta a vrátila sa domov žiť svoj život. Pre ňu sa nič nezastavilo. Pre ňu som bola len problém, ktorý práve zabetonovala v pivnici. Doma sa susedia pýtali, kde som. Klamala. Raz povedala, že som bola plávať, inokedy, že som vraj ukradla peniaze a utiekla. Až 5 dní potom, čo ma pochovala, odišla na políciu nahlásiť, že som nezvestná. Prosila ľudí o pomoc pri pátraní. Hrala zronenú matku, hoci presne vedela, kde som. Keď sa jej pýtali, čo sa stalo, povedala, že sa šla osprchovať a keď vyšla, vraj si nevšimla, že tam nie som. Až do 2:30. Osprchovať sa? Možno chcela len zmyť ten pot potom, čo ma ťahala do auta. Vraj si nevšimla, že som zmizla. Ako by aj mohla, veď presne vedela, kde som. Ale jej to nestačilo. Musela zo mňa urobiť vinníka. A povedala im, že našla doma rozbitý tablet a že z domu zmizli nejaké peniaze. Vidíte to? Urobila zo mňa zlodejku. Urobila zo mňa zlé dieťa, ktoré niečo rozbilo, ukradlo peniaze a utieklo. Ten tablet, tá prekliatá vec, kvôli ktorej ma sotila na smrť, teraz použila ako dôkaz proti mne. Vraj ma najprv hľadala sama. Opäť klamstvo, nehľadala ma. Len čakala, kým jej príbeh bude znieť dosť presvedčivo na to, aby zavolala políciu. Hrala o čas, kým ja som už nemala žiadny. Najhoršie na tom nebola len tma v tom kufri. Najhoršie bolo to divadlo, ktoré nasledovalo. Mama, ona nielenže mlčala, ona písala prejavy na Telegram. Dojemné slová o tom, ako sa bojí, ako ma hľadá. Hrala milujúcu matku. Tak presvedčivo, že jej uverili všetci. Myslela si, že vyhrala, že v tak veľkom meste sa stratím ako ihla v kope sena. Že ma možno o týždeň prestanú hľadať
a ona dostane súcit. Možno aj nejaké ocenenie za snahu. Ale nepočítala s tým, koľko dobrých ľudí ešte existuje na svete. Polícia, drony, psi, dobrovoľníci. Moja tvár bola všade, na zastávkach, v obchodoch. Hľadali dievčatko v čiernom tričku, so psíkom patronom a batohom s mačkami. Pani Ala, jedna z dobrovoľníčok, do televízie povedala: hlavné je, že rodičia ju čakajú, aby ju vyboskávali. Chudera pani Ala netušila, že tie bosky ma vôbec nečakali, ale klamstvo má krátke nohy. Polícii niečo nesedelo. Mama tvrdila, že som zmizla 20. Ale kamaráti ma nevideli už od 15. 5 dní ticha. 5 dní, ktoré nesedeli do jej scenára. Polícia prestala hľadať stratené dievčatko a začala sa pozerať na uplakanú matku. 22. júna prišli na tú jej chatu. Mama tam stála, pokojná, nechcela kopať. Vedela prečo. Podlaha v pivnici nebola len hlina. Bol to betón. Museli zavolať ťažkú techniku, vrtačky záchranárov. 3 hodiny. 3 dlhé hodiny vrtali do môjho hrobu, zatiaľ čo ona sedela na stoličke a dívala sa. A potom ho vytiahli. Ten kufor a ten zápach prezradil všetko skôr, ako ho otvorili. Vnútri som bola ja a ružová súprava, o ktorej mama písala na internete, hoci polícia o nej nevedela. To bola jej chyba. To bol dôkaz. Keď sa jej pýtali, či to urobila ona, len sa skrútila. Priznala sa, ale aj vtedy klamala. Vraj ma nechcela zabiť, vraj mnou len zatriasla v návale hnevu. Že to bola len náhoda. Klamala. Ale zaliať vlastné dieťa do betónu a potom si ísť sadiť paradajky a týždeň klamať celému svetu, to nie je náhoda. To je voľba. Pravda sa nakoniec našla v jej telefóne. Googlila veci, aký cement si vybrať, jedovaté huby a lieky. A to najhoršie, ako odstrániť zápach z mŕtvoly. Študovala aj iné prípady. Zaujímala sa o dievčatko, ktorého telo adoptívni rodičia spálili a utopili. Mama sa chcela poučiť z ich chýb. Chcela urobiť tak dokonalý čin, aby sa naň vôbec neprišlo. Nechcela, aby ma našli. Susedia si to spätne uvedomili. Ten cement priviezla ho na chatu vopred. Pýtala sa na hĺbku pivnice ešte kým som žila. Kým som žila, tak ona už vtedy pripravovala plán, ako ma zabiť. To nebolo zúfalstvo matky po tragickej nehode. To bol plán. 23. júna jej nasadili puta. Obvinili ju z úmyselnej vraždy maloletého dieťaťa. A súd ju poslal do väzby na 60 dní. Žiadna kaucia. Pojednávanie bolo tajné, vraj kvôli citlivosti. V súdnej sieni zrazu plakala. Hrala rolu zdrvenej ženy, ktorá sa obviňuje. Kde boli tie slzy, keď ma balila do kufra? Kde bola tá ľútosť, keď 2 dni vodila policajtov za nos a predstierala pátranie? Tvrdila, že svoje deti miluje. V súčasnosti jej hrozí 15 rokov. Alebo doživotie. Aký trest by ste jej za toto všetko dali vy? Žiadny rozsudok, žiadne roky za mrežami nevrátia čas. Nevrátia mi dých, nevrátia mi budúcnosť. Ostala po mne len fotka s batohom. Spomienka na to, ako som milovala mačky a otázka, na ktorú nikdy nedostanem odpoveď. Prečo, mami? Spravodlivosť možno príde. Ale pre mňa je už neskoro. Ak ste sa dostali až sem, napíšte mi do komentárov emotikon matičky, aby som tam hore vedela, že sa na mňa nikdy nezabudne. Ak chcete počuť aj iné príbehy, hlasom obeti, budem moc rada, ak dáte odber a zapnete si zvonček, aby sa na naše prípady nezabudlo. A hlavne, aby sa niečo také podobné, ako sa stalo nám, nemuselo stať žiadnemu inému dieťaťu.
Som Darina Ševčenko a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.